wzrok ojca, gdy pustka jest ciężarem. Lepiej postawić tam serdeczność Felicjanek i powrót na Tyniecką. Kotlarczyk w duchu wspiera brunatne smugi wojny. Będziemy robić teatr. Okna Krakowa, dotyk jego oczu. Okna Krakowa, pamięci przeźrocze. Okna Krakowa, światło jego źrenic. Okna Krakowa, dom promieni. Rapsody Słowackiego dają początek nazwie. Karol księdzem robakiem, za oknem szwabskie radio. Wojna zaciska pętle, wywózki, terror, bieda. W Solwaju kamieniołom, gdzie oknem było niebo. W parafii na Dębnikach wywózka salezjanów. Żywy różaniec młodych, rodzi się powołanie. Jest rok 44, samochód, krew, wypadek. Wielkie szpitalne okna są tak jak Karol blade. Okna Krakowa, dotyk jego oczu. Okna Krakowa, pamięci przeźrocze. Okna Krakowa, światło jego źrenic. Okna Krakowa, dom promieni. Opieka dobrych ludzi, jasne okna na Szwedzkiej. Tu Bóg mi powie, Karol wymyślił rekolekcję. Czarna niedziela sierpnia, huk w drzwi karabinami. Lecz okna na Tynieckiej strzegą przed oprawcami. Wreszcie pałac biskupi, księcia Sapiechy skrzydło. Będą młodych kleryków do końca wojny skrywać. I staje przed Karolem, czego czas już nie zatrze. Okno na Franciszkańskiej, jego okno na zawsze. Prekročte prach všednosti a dotknite sa skrytých vecí s Rádiom Lumen. V tejto relácii boli použité reklamné informácie. Frekvencie Rádia Lumen pre stredné Slovensko. Banská Bystrica 102,9, Banská Štiavnica 93,3, Brezno 103,4, Čadca 105,8, Liptovský Mikuláš 89,7, Lučenec 106,3, Martin 89,4, Námestovo 105,8, Prievidza 98,1, Skalité 90,6, Žilina 89,8.
Vysielanie Rádia Lumen môžete počúvať kdekoľvek vo svete. A to nie je všetko. Okrem živého vysielania je možné vypočuť si aj reprízy od vysielaných relácií. Počúvajte vysielanie Rádia Lumen prostredníctvom internetu. Vyberte si na našej internetovej stránke www.lumen.sk jeden z troch podporovaných audioformátov. www.lumen.sk a hľadaj archív alebo živé vysielanie. Stále viacerým deťom chýba úplná rodina. Pomôžeme vám, aby tá vaša bola silná. Dajme rodinám postavenie v spoločnosti, ktoré im patrí. Rodiny, povedzte nám o kráse rodinného života. Zapojte sa do projektu Rádio Lumen spája Lumen rodiny vyplnením dotazníka na www.lumen.sk alebo zaslaním prihlášky na adresu Rádio Lumen, Kapitulská 2, 974 01 Banská Bystrica s heslom Lumen rodiny. Čakáme aj na vašu rodinu. Už ste to počuli? Piotr Rubik opäť prichádza na Slovensko. Creative Agency Before vám prináša najlepšie skladby na jednom mieste v Bratislave. Koncert Piotra Rubika s názvom The Best Of sa uskutoční v sobotu 26. a v nedeľu 27. februára 2011. Čakajú na vás skladby diel Tu es Petrus, Žaltár septembrový, Habitat, Santo Subito a Rubik One. Informácie vyhľadajte na www.before.sk. Predpredaj vstupeniek na www.eventim.sk. Bolo 17 hodín 30 minút. Rádio Lumen. Počúvate Infolumen. Kresťania si dnes pripomínajú zjavenie Pána. OBSE vyzvalo bieloruskú vládu na prepustenie opozičných demonštrantov. Zajtra bude oblačnosť s teplotami do plus 4 stupňov. Začínajú sa hlavné správy Rádia Lumen. Pri mixe technik Peter Ondrejka, pri mikrofónoch Boris Korovni a Lucia Vaľová. Prajeme vám nerušené počúvanie. Z cirkvi. Dnes je v katolíckej cirkvi prikázaný sviatok Zjavenia Pána, tradíciou nazvaný aj ako Deň troch kráľov. Najstaršie stopy dnešnej slávnosti vedú do egyptskej Alexandrie, kde už v 3. storočí kresťania poznali 6. január sviatok Ježišovho krstu, ktorý bol zároveň sviatkom narodenia Božieho syna. Veriaci na bohoslužbách dnes počúvajú text Evanjelia podľa Matúša, podľa ktorého mudrcov z východu priviedla do Betlehema k novorodenému Ježišovi hviezda. Poklonili sa mu a odovzdali dary, zlato, kadidlo a mirhu. Boh sa teda dnes v mudrcoch z východu zjavil všetkým národom. Ježiš Kristus je mesiášským kráľom, ktorý chce priviesť k spáse aj pohanov. Nitriansky pomocný biskup Marián Chovanec cituje starozákonné Danielovo proroctvo. Jemu bola odovzdaná vláda a kráľovstvo, takže jemu slúžili všetky kmene, národy, nárečia. Jeho vláda je vláda večná, ktorá nezaniká. A prorok Micháš k tomu dodal: vladár z Betlehema vstane a bude pásť silou Pánovou. Zjavenie Boha v Ježišovi Kristovi je podľa nitrianskeho biskupa Viliama Judáka výzvou aj pre ľudí dneška. Mali by sme tomuto zázraku nádeje opatrne, spoločne, ako ľudia dobrej vôle, podať ruku a dovoliť tak rast lásky v každej oblasti života. V katolíckej cirkvi je dnes počas bohoslúžby